Prešovská univerzita je online. Svojim študentom ponúka možnosti pripojenia sa na internet na rôznych miestach a v odlišných formách. Patrí k nim bezplatné Wi-Fi pripojenie, voľne prístupné počítače v priestoroch univerzity, ale aj špeciálne vyčlenené počítačové a internetové miestnosti, ktoré spravujú počítačoví odborníci. Som veľmi rada, že máme k dispozícii internet na škole a častokrát mi to aj pomôže k štúdiu. Takže internet v tejto miestnosti využívame najmä na robenie projektov, ako máme teraz z predmetu makroekonomia, a väčšinou je to na to, že si stiahujeme informácie prostredníctvom Google a iných serverov. Keď treba, tak si aj čo nájdem na Google, ale väčšinou využívam doma na to internet, takže tu iba tak fakt, keď mám čas a na to, čo potrebujem vlastne, takže skôr ten majst prevážne. V rámci budovania centralizovanej Wi-Fi siete Prešovská univerzita využila jeden z veľkých europrojektov, na základe ktorého sa podarilo túto sieť implementovať v takmer všetkých objektov univerzity vrátane študentských domovov. Táto sieť tým, že bola financovaná z prostriedkov Európskej únie, je poskytovaná bezplatne. To znamená, nikto nesmie vyberať žiadny poplatok za Wi-Fi, ani tak univerzita oficiálne určite nerobí. Záujem bol veľmi stúpajúci. V predchádzajúcom období, keď Wi-Fi poskytovali len fakulty lokálne, bol záujem na úrovni do 300 študentov. V súčasnosti máme aktívnych účtov vo Wi-Fi pre 1/3 študentov, takže keďže máme študentov okolo 10 000, tak ten záujem je výrazne vyšší. Najväčší záujem prejavili študenti o stránky Google, Majs a samozrejme Facebook. Pre televíziu Mediálka Jana Sopoligová a Katarína Palenčárová.